A v útoku? V útoku treba zakrútiť koš. Treba? Treba zakrútiť koš a rozdielom. Ale ty o sebe rozprávajš. Čo mám o sebe? Tak zlíbim sa absolvoval. Možno aj rekord. Zase. Čiže by si bol rád, keď by sme mali rekord. Pezinku. No a prečo im to nevie? Pes, ty. Jak? Čo jak? Dnešný deň dopadol. Geniál. Podaj mi to vínko, nie? Ne? Ty ho máš prvný. Nechcem. Taká súťaž, nie? Chlapci, po tebou mám vínko. Chlapci neznajú ani, čo zažili. Neznajú. Jaj, od Maťa? Len... Olej. Len dýchať. Destilovaná voda. Dýchať, dýchať. Otvoriť oči. A vychutnávať. Kúkej tú destilovanú vodu. Nie, až toho zle, až sa toho bojím. Сама ты не делай, ты тоже не делай. Два дня на грифку справишь. Не знаю, что же.